možno ešte doplním priame platby, ktoré idú, lebo tie sú veľmi dôležité pre poľnohospodárov. V roku 2012 boli na úrovni 375 miliónov 20 tisíc a na budúci rok idú vo výške 390 miliónov 138 tisíc, čiže je tam náraz 4,03%. Čo sa týka štátneho rozpočtu, teda spolufinancovanie zo štátneho rozpočtu je v roku 2012 bolo 115 miliónov 301 787 a v roku 2013 bude 117 miliónov 820 018, čiže náraz je tam 2,18% zo štátneho rozpočtu, ale samozrejme zase to klesá v iných kapitolách v rámci rezortu, čiže za to je tam ten vizuálny pohľad, že dostávam menej, len tie priame platby, tie sú skutočne dôležité a to, čo nám končia, tie rôzne programy, no jednoducho končia.